To je bolesť. To žejí pálenie. Bude sa mi motať zlá hlava, trepnú mi ruky. Húha. Aj. Húha. Carolina Reaper. Najpalivejšia paprika na planéte Zem. Pokúsim sa dať 5 minút bez kvapky mlieka. Takto pekná plná lyžička. 1 600 000 až 2 200 000 skobilových jednotiek. Ježiš, aký mal stres. Moje ako pripravené. Ale úplne sa tam bez toho, ale... No, 3, 2, 1, kokos. Jaký stav? Som išiel do toho. Ježiš. Je to pálenie. Je to ako pálenie. Kokos. Bravo. Povedz, keď luskni. Cumli. Ja neviem, či je pravda, tebe to bolo suché. Môže to zapiť iba vodami, som to prehotol vôbec, voľte. Tak suché. Ešte chvíľku žuj. Fuj. Wow, dobre. Ty kokos. Wow. Wow. Tak toto je poriadne. Jaj. Na jazyku strašne. Oj. Pri najhoršom 112. Ty kokos. Wow, tak toto je volačo. To je bolesť. To žejí pálenie. Húha. Jaj. Aj. Veľmi láka už to mlieko. Už sa mi motá zlá hlava, ale to stojí, jak hlboko dýcham. Trepnú mi ruky. No. Wow. Mne sa mi pozrieť, aký by som tu nebol. Ty kokos. Toto je... Opisuj, jak to štípe. No je chvíľa mi, aký by som tu nebol. Aký by som odpadol. Motá sa mi hlava. Trpnú mi ruky. Ty kokos. Jazyk hltám, ty kokos, všetko cítim.
Povedz, kedy je vrchol. Veľmi už teraz. Jak bol brucho bolí. Aj. Toto je hrozivé. Joj. Jak mi trpnú ruky. Koľko minút? 3,28 tak dám tých 5 ešte. A už to mlieko by som takal do úst. Jaj. Plúca, aj tuto hore, jak to prúdi, jak to ide dole. Jaj. Jak neskutočné pálenie žáhy. Fúha. Wow, tak to som nečakal. Toto je hrozné. Ty vole. Jak ma boli brucho. Jaj. Ježiš, ešte som nedal polievkovú. Ja, zvládol by si to. A už sa ťa vôbec neštípu. Strašne. Jazyk. A hlavne tuto už, jak to išlo dole. A sú city. 15 sekúnd. To je odporné. Joj. Trošku sme to natiahli. Jo, dávame mlieko. A, rýchlo. Rýchlo. To musíš si dať, rýchlo. Už lepšie? Brucho stále boli strašne. Jo, jak bol brucho. Kokos, veľmi. No, to som pozrel. Takže keby som... Jo, jagale. Ty kokos. Až mi navracanie. Ty kokos, nech to už ide dole, nemám v prse bolesť to brucho, lebo to je bolesť strašná. A ústa hneď prejde preč to mlieko, hneď zase už tá bolesť v ústach. Jaj. To je hrozné. To je fakt hrozné, ty kokos. To brucho. Jaj. Teraz už ústa začínajú. No, keď tam mám mlieko, tak je to v pohode. Keď nemám chvíľku, jak teraz, tak to je hnus. Brucho extrém. Ale ten prvý počiatok. Ten prvý počiatok ti hovorím, že to bol horor. Začali mi trpnúť obidve ruky. Motala sa mi hlava, ale tak, jak keby som odpadol, doslova. Keď sme Ja som chvíľkami nevedel, kde som. Je iba, že že tá bolesť. To je hrozné. Silné. Zajtra teba dám na záchod kameru. Joj. To bude... Jaj, ty kokos. To bude druhý diel. Bože. Samozrejme, budem vďačný za like a odber na toto video. Dobre. To bude z tohto videa všetko na dnes. Ďakujem za zhliadnutie. Budem vďačný aj za like,
koment a odber. A vidíme sa najbližšie pri nejakom ďalšom videu. Majte sa.